Ja nebudem robiť súdy na základe iba strohých informácií. Mám informáciu, že Národná kriminálna agentúra zasahovala u viacerých osôb, požiadala o poskytnutie mobilných telefónov. Len áno, a na základe toho, ja na základe toho dnes nebudem príjmať stanovisko, či pani štátna tajomnička má alebo nemá zotrvať vo funkcii, pretože samo o sebe požiadanie o odobratie mobilného telefónu, aby sa prešetrili skutočnosti, ešte nehovorí, že niečo sa stalo. Ak následne bude potvrdené, že pani štátna tajomnička mohla mať nejakú nezákonnú alebo nejakú toxickú komunikáciu s obvinenou osobou pána K., tak potom samozrejme zaujímam k tomu stanovisko, ale nemôžem dnes. Len na základe toho, že polícia požiada konkrétnu osobu, hoc aj na pozícii štátneho tajomníka, o mobil, bez toho, aby som vedel, či tam sú alebo nie sú dôkazy, alebo či mala alebo nemala komunikáciu so závadovými osobami, nemôžem nad ňou vyniesť súdy. Ale vám garantujem, že akonáhle sa dozviem, či sa nejaké podozrenia o komunikácii potvrdia alebo vyvrátia, poznáte ma, ja sa vyjadrím veľmi jasne a bez akýchkoľvek potrieb sa vyhýbať odpovedi. Čiže v tejto... Tento moment vám nemôžem odpovedať, nakoľko nemám dostatok informácií a zatiaľ môžem len potvrdiť, že Národná kriminálna agentúra koná, nikto jej nezväzuje ruky a má plnú podporu aj mňa, aj celej vlády, aby konala tak, ako konať má. A až na základe ich zistení a reálnych dôkazov sa ja potom k pani Jankovskej vyjadrím. Čiže v tejto chvíli vôbec nezvažujete? No nemám prečo, pretože ja zatiaľ nič neviem. Ja oficiálne o pani štátnej tajomničke Jankovskej nič neviem. Čítal som nejaké, aké prívlastky dával údajnej komunikácii pán K., ale či s ním komunikovala a či s ňou mal nejaký kontakt a či nejakým spôsobom mohla alebo nemohla niečo robiť, zatiaľ ja takéto informácie nemám a preto nemôžem dnes prijať žiadne rozhodnutie a mňa nikdy nedonútite, aby som dával zletné politické vyhlásenia typu opozície a kragoval ľudí len na základe nového článku. Ale ešte raz hovorím, pokiaľ by sa preukázalo, že pani štátna tajomnička nekonala tak, ako štátny orgán konať má, tak sa k nej veľmi jasne a veľmi rýchlo vyjadrím. A nemáte informácie ani o tom, že by ona sama zvažovala v rámci nejakej politickej kultúry? Nie, aj na dlhodobej plánovanej dovolenke, ja som s ňou o tom nekomunikoval. Ešte raz, počkajme si, čo sa zistí. Keď sa zistia nejaké závažné veci, budeme konať.